Podľa slov premiéra vláda zrejme rokuje teraz a hľadá riešenia, akým spôsobom pomôcť hlavne domácnostiam a potom aj zamestnávateľom a fabrikám v súvislosti s rastom cien energií, ale nejaké úplne konkrétne riešenia dnes neboli predložené na tripartite. Práve skôr bola ako keby nadhodená téma s tým, že my ako zástupcovia sociálnych partnerov máme prísť s riešeniami alebo máme navrhovať riešenia a konzultovať ich s príslušnými rezortami. Čiže napríklad my ako zástupcovia zamestnancov s ministerstvom práce, napríklad keby sme mali návrhy. A potom nejaké finálne, už konkrétne nadizajnované riešenia by boli predmetom diskusie na Hospodárskej sociálnej rade. Ja by som si skôr predstavovala opačný scénar, že vláda už má nadizajnované opatrenia, s ktorými príde na rokovanie so sociálnymi partnermi a so sociálnymi partnermi dospeje k nejakému finálnemu záveru, k nejakému riešeniu, ktoré bude čo najskôr aplikované. Ja si myslím, že zase diskusia s tým, že len teraz otvárame tému a prinášajte nám riešenia najbližšie dni alebo týždne, je v tejto chvíli opäť dosť neskoro alebo prichádza dosť neskoro. Našim záujmom naozaj je udržanie zamestnanosti v dotknutých podnikoch, odvetviach, ale aj regiónoch. Odzneli niektoré nápady alebo návrhy zo strany zamestnávateľov, ktoré určite stoja za zváženie a ktoré sú inšpirované inými krajinami, napríklad ako je Nemecko, kde Nemecko vytvára špeciálnu schému podobnú Kurzarbeitu, respektíve taký nejaká odnož Kurzarbeitu, kde pripravuje alebo vyčleňuje finančné prostriedky na udržanie zamestnanosti v tých podnikoch, ktoré sú ohrozené prepúšťaním alebo zatváraním v dôsledku nárastu cien energií. Tak, ako sú v súčasnosti nastavené podmienky v Kurzarbeite na Slovensku, toto nie je možné aplikovať, nie je to ten faktor, ktorý sa môže uplatniť preto, aby si podnik uplatňoval Kurzarbeit. Takisto to, ako sú nastavené limity alebo počet mesiacov čerpania, sú takisto podmienky, ktoré v podstate nie sú aplikovateľné na túto situáciu. Preto vidím aj ja riešenie do veľmi blízkej budúcnosti práve cez špecifické schémy pomoci alebo cez špecificky nadizajnované opatrenia, ktoré budú podobné Kurzarbeitu, ale budú možno nejakou ako keby pod schémou Kurzarbeitu, možno financované zo zdrojov Európskej únie, kde teda potom budú musieť byť aj špecifické podmienky, keďže by to boli schémy štátnej pomoci financované z Európskej únie a teda aj schváľované Európskou komisiou. Čiže takéto nemecké riešenie by ste si vedeli predstaviť, že by mohol zabrať? Určite by som si vedela predstaviť nemecké riešenie, vedela by som si predstaviť nemecké riešenie na mnoho iných problémov na Slovensku, ale treba mať na druhej strane na pamäti, že my chceme mať nemecké riešenia, my chceme mať napríklad škandinávské riešenia a tak ďalej, ale napríklad zdaňovanie alebo príspevky do rôznych fondov máme nižšie ako treba z tieto krajiny, ktorými by sme sa mohli pri riešeniach inšpirovať. Čiže treba povedať na druhej strane, že Nemecko má aj zdroje na financovanie takýchto špecifických schém. Vedeli by ste nám možno, že aspoň rádovo kvantifikovať, koľko miest pracovných na Slovensku je aktuálne ohrozených práve pre tú energetickú krízu? V tejto chvíli Slovalko, tam sa už hovorí teda o definitívnom prepúšťaní 300 zamestnancov, ak sa nemýlim. OFZ Istebné, to je 150 zamestnancov. Odzneli teda od zamestnávateľov aj nie konkrétne názvy firiem, ale teda firmy v chemickom priemysle v rôznych častiach Slovenska, kde môžeme tiež hovoriť o stovkách zamestnancov. Čiže rádovo tie firmy, ktoré bezprostredne môžu prepúšťať, to je niekoľko stovák až 1000 zamestnancov. Ale musíme potom hovoriť aj o tých zamestnancoch, ktorí pracujú vo firmách, ktoré sú závislé práve od tých konkrétnych firiem. Čiže neviem povedať úplne presné číslo, ale rádovo niekoľko tisíc, možno do 10 000 zamestnancov v tejto chvíli.
Danilou Markýza. Ja by som sa spýtala ešte na ten druhý pilier. Tam vlastne vy ste vzniesli tú pripomienku, že máte obavu z presúvania sporiteľov a špeciálne možno v týchto časoch neistých. Tak možno, že ako si to predstavujete, či vôbec tých ľudí nepresúvať, alebo teda, že či aj nejaký konkrétny návrh máte, ako by to mohlo prebehnúť? No, my sme túto pripomienku vzniesli k materiálu, ktorý už vzišiel po medzirezortnom pripomienkovom konaní, čiže v rámci MPK sme pripomienky nemali, takže asi zrejme v rámci tých diskusí vzišiel tento návrh. A teda my nesúhlasíme s tým, aby všetci sporitelia v starobnom dôchodkovom sporení narodení po roku 1968 boli presunutí do predvolenej investičnej stratégie do indexových fondov. Práve poukazujeme aj na neistú situáciu v tomto období na trhoch s cennými papiermi a nepovažujeme toto obdobie za vhodné práve na takýto celoplošný presun a výpredaj dôchodkových aktív. Čiže my navrhujeme alebo odporúčame v prvom rade to v tejto chvíli neuplatňovať práve tento plošný presun a skôr realizovať odbornú diskusiu práve na túto tému. Pretože tým, že tento návrh vzišiel práve len po MPK, tak máme pocit, že návrh vzišiel, ako keby sa realizuje na základe veľmi úzkej diskusie krátkeho obdobia a od zeleného stola, bez toho, aby boli do toho zaangažovaní samotní sporitelia. Takže asi by nemali byť obídení práve pri tejto téme. A minister Krajniak na to reagoval ochotou ešte si to teda vydiskutovať ďalej. Napriek tomu, že je teda presvedčený, že toto je najlepší scenár z tých rôznych scenárov, ktoré asi boli diskutované na ministerstve práce, ale je ochotný si ešte na expertnej úrovni sadnúť so zástupcami sociálnych partnerov a diskutovať, prečo siahame teraz po takomto riešení a prípadne aj o tých ďalších scenároch, ktoré boli na stole. Čiže myslím, že ešte sa k tejto téme v najbližších dňoch vrátime aj na tej expertnej úrovni prediskutujeme. Ešte, ak by som mohla krátku poznámku k návrhu zákona o dani z príjmov. My sme tam mali nejaké návrhy nad rámec síce tej novely, ale sú to návrhy, ktoré predkladáme ministerstvu financií opakovane. Možno vás to bude potom zaujímať aj do inej témy. My navrhujeme, respektíve v súčasnosti sociálna výpomoc zo sociálneho fondu do výšky 2000 eur je oslobodená od dane z príjmov a presne zákon určuje, ktorý druh výpomoci je oslobodený od platenia dane z príjmov, keď dostanete takúto sociálnu výpomoc. A našou požiadavkou alebo našim návrhom bolo, aby tento výpočet týchto oslobodených sociálnych výpomocí bolo rozšírený ešte o jednu, a to o pomoc na zdravotnú starostlivosť alebo zakúpenie zdravotnej pomôcky pre blízku osobu, ktorá je osobou ťažko zdravotne postihnutou. Čiže ak máte v domácnosti blízku osobu, ktorá je ťažko zdravotne postihnutá a je jej poskytovaná zdravotná starostlivosť, prípadne potrebujete zakúpiť zdravotnú pomôcku pre túto osobu, tak môžete žiadať kompenzáciu zo sociálneho fondu a táto kompenzácia by mala byť oslobodená od dane z príjmov. Bohužiaľ, ministerstvo financií v tejto chvíli nevyšlo v ústrety tejto našej požiadavke, ale myslím, že sa k nej opätovne vrátime, pretože finančné dopady alebo rozpočtové dopady sú minimálne voči tomu práve sociálnemu rozmeru, aké toto opatrenie alebo návrh by malo. Takže dúfam, že do budúcnosti sa nám to podarí presadiť. Toľko z mojej strany. Rozpočtovými dopadmi. Ale my sme to prepočítali veľmi zjednodušene. Koľko asi 6,5% celkovo z prostriedkov sociálneho fondu sa míňa na sociálne výpomoci. Ten limit je aj tak stanovený, že je to 2000 eur, ktoré nemôžete prekročiť na sociálnu výpomoc. Čiže v podstate ani nejde o rozšírenie tej samotnej sociálnej pomoci, ale ide len o rozšírenie tej množiny možností, ktoré sú oslobodené od platenia daní pri výpomoci zo sociálneho fondu.
A vo všeobecnosti by táto pomoc mala dopad asi 11 miliónov na štátny rozpočet, respektíve na rozpočet samospráv, pretože sa to dotýka dane z príjmov fyzických osôb. Takže myslím, že oproti tomu, aký to má sociálny rozmer, je to minimálny dopad na štátny rozpočet. Preto si myslím, že snáď do budúcnosti blízkej sa dokážeme na tomto sociálnom opatrení a pomoci dohodnúť. Ďakujem pekne, dovidenia.